Ahojte, dneska si ukážeme, ako spraviť raketu v Open Rocket. Je to dosť zložité, takže bude niekoľko dielov a toto je ten prvý, takže poďme začať. Takže vlastne ako prvá vec, čo si tu každý všimne, sú asi komponenty, z ktorých vieme stavať. Takže máme tu mass components, inner components, body components and fin sets a assembly components. To je všetko v záložke Rocket Racing. Potom tu máme Motors and Configurations. Tu si môžeme nastaviť motor, to bude v ďalšom videu. A Flight Simulation. To bude v poslednom videu. Takže poďme rovno začať. Vždycky sa začína nose-coneom, takže rovno si ho sem hodíme. Najprv nič ideme nastavovať, dáme iba OK. Klikneme na body tube, dáme OK. A už máme raketu, základ rakety. Keď si takto pozrieme na 3D figure, takto to vyzerá. Takto to vyzerá normálne. A takže ideme pokračovať ďalej. Tým pádom rozklikneme si body tube a dáme si fin sets. Takže ja odporúčam freeform, takže iba ich sem človek dá. No a takže, keďže chceme čo najlepšiu aerodynamiku, tak tu pôjdeme do shape a nakreslíme si tvár, ktorý bude mať najlepšie aerodynamické vlastnosti. Takže napríklad veľmi dobrý tvar, čo aj ja používam pri svojich raketách, je takýto. Vlastne, že tie krídla sú tak, ako keby tak vytočené. No a keby sme robili dvojstupňovú raketu, tak sem dáme stage a dáme sem body tube. A dajme tomu, že na to budeme chcieť boostre. Tak pridáme boostre, na to dáme body tube a booster set. Tu sa nastavíme number of copies, takže budeme chcieť mať dajme tomu, že budeme chcieť mať 4 booster. A už to máme nakreslené. Takže vo finished to bude vyzerať teda takto. Dosť hrozné. Ale keďže potrebujeme to ešte vylepšiť, tak toto skrátime. Na toto sem hodíme nose, bože nie, takto, toto vymažeme, som sa preklepol. Do booster set najprv dáme nose cone, potom dáme body tube a máme. Body tube už iba skrátime na pre nás priateľnú vzdialenosť a toto ešte môžeme predĺžiť. No a máme raketu, ktorá vyzerá dosť blbá. A takže dajme tomu, že budeme používať motor TSP F35, ktorý má priemer 29 mm. Takže tu si toto nastavíme ako this component is a motor mount a dáme OK. Potom si sem nastavíme this component is a motor mount a sem si nastavíme this component is a motor mount a sem. Teraz si nastavíme, sem si hodíme vlastne engine block. To je vlastne to, do čoho sa chytá motor. A inner diameter dáme na, počkať, aký má toto diameter? 5, takže toto dáme na inner diameter ako 4,6. A teda, áno. Priblížime si to. No a teraz to nejako nesedí. Outer diameter. Počkať. Nejaké divné.
Ja si dosť času používam týmto 3D Finish. Dobre, OK, tak sedí. A nastavíme si vnútorný diameter 22,9. OK. Teraz toto si toto takto a pretiahneme si to na 7 cm. Potom si motor pretiahneme na, dajme tomu 10, aby sme jednoducho tam, ten si pretiahneme na 7 a tú trubku si pretiahneme na 10, aby sa nám to tam všetko nádherne pomestilo. A teraz máme držiak na motor v prvej stage. Takže tu vieme si pozrieť iba sustainer, potom iba booster set, takto vlastne vyzerajú tie boostre. A takto to môže byť. A to je teraz jedno. Teraz sem si nastavíme engine block, ako aj predtým, takže to celé zopakujeme. Takže ja to urýchlim a ukážem vám výsledok. No, OK, takže ja som to spravil. Takže vyzerá to dosť dobre. Asi tak. Takže len tu som spravil jednu chybu, ako pozerám, som toto nastavil na inner diameter 4,6. Toto je dobre a vnútorný engine block, niečo som tu zle spravil. Plus je 0, dobre, OK. A teda tu už je, všade sú tieto. Teraz si dáme preč booster set, aby sme ho pekne videli. A stage, dáme preč booster set a stage, booster set dáme preč. A teraz, toto musíme dať presne na koniec, takže toto má 7 cm. A booster set má tiež, ešte stage som nedorobil, lebo stage má body tube a tá je veľmi krátka, takže tu nastavím na 10. Inner diameter dáme, koľko to bolo, 4,6. A ešte sem hodíme, že to je motor mount, to tam máme, engine block a 2,9. A máme, už si to iba predĺžime na 7 cm a máme kompetentné držiaky na motory. Potom ďalej treba jednoznačne nastaviť rail button. To je vlastne to, čo tú raketu udrží na štarte, aby vlastne nazbierala nejakú rýchlosť. Takže dáme jeden rail button, potom sem hodíme ešte jeden. Vždycky sa používajú dva. Takže nastavíme si to do nejakého plusu a dobre. Potom na boostre si dáme pekne krídelka. Teda na ich body tube si hodíme nejaké krídelko. Takže takto. Fin count, number of fins 1, OK. Tým pádom každý bude mať jednu. A máme nádhernú stabilitu a všetko dobré. Takže toto bude vlastne všetko z dizajnu rakety. Potom, ak plánujeme použiť vetrový počítač, čo je pri tomto dosť dobré, tak sa to bude dávať sem. Ale najprv treba dať padák. Takže iba pridáme parašút, tu si nastavíme napríklad
diameter 29, hej. Ja 29 používam, to je. Predĺžime si ho na tak nejako. Posunieme, týmto púskom sa posúva. A potom sa sem iba vloží shock cord, posunie sa a máme. Takže máme plne kompetentnú raketu a ešte som si uvedomil, že toto môže byť kratšie, takže dáme to iba na 30 cm. Áno, toto posunieme dopredu. Toto tiež. Aj toto. Vlastne máme teda propertnú raketu, ktorá by dokázala vyletieť do vzduchu. No a motorom sa povenujeme v ďalšom dieli tohto videa, takže rozhodne dajte like a odber, ak sa vám toto video páčilo a vidíme sa v ďalšom videu.